prerábka víkendového domčeka. Prvá vec, ktorou by som sa pochválil, sú tieto dvere, ktoré som osobne vyrobil, celé kompletne ako sú. Preverí nie len vaše sily, ale aj vzťah. Ďalšia vec, ktorou by som sa pochválil, je kuchynská linka. Sladko, ešte moje zárubne. Na chalupe, v nedeľu o 16.50 na Jojke.